Dobrý deň, milí žiaci. Volám sa Anna Koleková. Som učiteľka. Pracujem na základnej škole Jána Kolára v Selenči. So mnou sú tu iščítanko a odčítanko moji kamaráti, ktorí mi pomáhajú matematike. Na dnešnej hodine z matematiky pre prvý ročník budeme sa rozprávať o vzájomnom vzťahu medzi ščítaním a odčítaním. Verím, že máte pripravený zošit a perečník. Pozorne sledujte a počúvajte. Ideme si zopakovať o ščítaní. Čo je to ščítanie? Ščítanie je počtová operácia, ktorou sa spočítuje nejaké množstvo. Tak ako čo my máme svoje mená a priezviska, tak aj čísla pri odčitovaní majú svoje mená. Číslo 1 volá sa prvý ščítanec, číslo v tomto prípade 3 volá sa druhý ščítanec. Výsledok sa volá súčet. Máme znaky plus, ktorým ščítujeme, aj znak rovná sa, ktorý nám hovorí, že sa hodnota jednej strany rovná hodnote druhej strany. Naučili sme sa taktiež, že tieto čísla ščítance si môžu vymeniť miesta a súčet zostane istý. Taktiež sme spomínali, že môžeme naraz čítať aj tri ščítance. Medzi tým tam použijeme združovanie, vyberieme si spôsob, ktorý nám je najľahší a dôležité je, aby ste správne vypočítali. Zopakujeme si aj o odčítaní. Čo je to odčítanie? Odčítanie je počtová operácia, ktorou sa vypočítuje zostaté množstvo. Aj čísla pri odčítaní majú svoje mená. Prvé číslo sa volá menšenec. Druhé číslo sa volá menšiteľ. Výsledok sa volá rozdiel. Od menšenca, to je číslo, od ktorého odčitujeme nejaké číslo. Menšiteľa odčitujeme od menšenca a ešte raz opakujem, rozdiel je výsledok. Poďme teraz riešovať príklady. Tak. Prvý príklad. A počúvame. Odčítanko dal do košíka 3 citrony. Ščítanko dal do košíka 4 citrony. Koľko je teraz citrónov v košíku? Znamená, odčítanko dal do košíka, dáme do tohto košíka, znamená, odčítanko dal do košíka 3 citrony. Do tohto košíka. Ščítanko dal do košíka 4 citrony. Tu sú 4 citrony, dáme do košíka. Postavujeme otázku, koľko je teraz citrónov v košíku. Teraz to zapíšeme matematicky a vypočítame. Znamená 3, počítame, 3 plus 4 je 7. Odpoveď. V košíku je 7 citrónov. Poďme na nasledovný príklad.
počúvame. V košíku bolo 7 citrónov. Ščítanko zobral 4 citróny. Koľko citrónov zostalo v košíku? V košíku bolo 7 citrónov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 citrónov. Ščítanko zobral 3 citróny. Ja mu pomôžem. 1, 2, 3. Citróny. Koľko citrónov zostalo v košíku? 1, 2, 3, 4. V košíku zostali 4 citróny. A počítam. Zase 7 citrónov. Keď ščítanko zobral 4 citróny, znamená, zmenšuje sa množstvo. Odčítam 4 citróny aj dostanem 7 minus 4 sa rovná 3. Vidíme, koľko? V košíku bolo 7 citrónov, zobral 4. Prepáčte, zobral 4 citróny. Koľko citrónov zostalo v košíku? V košíku zostali 3 citróny. Napíšem odpoveď. V košíku zostali 3 citróny. Dobre. Pokračujeme ešte jednou úlohou. V košíku bolo 7 citrónov. Odčítanko zobral 3 citróny. Koľko citrónov zostalo v košíku? Znamená, vrátim všetky citróny do košíka. A prečítam si ešte raz slovnú úlohu. V košíku bolo 7 citrónov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vidíme košík aj citróny v košíku. Náš očítanko zobral 3 citróny. 1, 2, 3. Nesmieme sa pomýliť. 3 citróny zobral a dáme ich sem. Postavujem otázku. Koľko citrónov zostalo v košíku? Poďme to vypočítať. Počítam. 7, keď zobral, zase sa nás zmenšuje množstvo, 7 menej 3 sa rovná 4. Znamená, v košíku zostali 4 citróny. Ideme preveriť. 1, 2, 3, 4. Dobre sme vypočítali a napíšeme teraz odpoveď. V košíku zostali 4 citróny. Aj tak. Riešili sme úlohu. Pozrite sa teraz na tieto matematické zápise, na tieto rovnosti. 3 plus 4 sa rovná 7, ale tu môžeme ešte aj napísať, že keďže nám výmena miest čítancov dovoluje vymeniť miesta, môžem napísať aj 4 plus 3 sa rovná 7. Dávajte pozor teraz na tieto rovnosti. Znamená na túto, taktiež na túto rovnosť,
túto rovnosť aj na túto rovnosť. Ideme analyzovať. 3, 3, 3, 3. V každej rovnosti číslo 3. 4, 4, 4, 4. V každej rovnosti číslo 4. 7, 7, 7, 7, 7. V každej rovnosti číslo 7. 3 čísla. Dve znamienka máme, v každej rovnosti nemáme rovnaké znamienka, znamená, tu sme ščitovali, v týchto dvoch príkladoch sme odčitovali. Znamienko rovná sa máme v každej rovnosti. A čo môžeme teraz uzavrieť? Že tá rovnosť, aj tá rovnosť, že medzi nimi jestvuje vzájomný vzťah medzi. To je vlastne vzájomný vzťah medzi ščítaním a odčítaním. Tento pomer medzi ščítaním a odčítaním sa volá vzájomný vzťah medzi ščítaním a odčítaním. Mám nádej, že ste pochopili, o čom sa robí, a teraz ideme nacvičovať ďalej. To na je poradie. Štvrtá úloha. Tri úlohy sme predtým vypočítali. Teraz nám je na rade štvrtá úloha. Trošku inakšia. Štvrtá úloha znie. Vyplň, čo chýba a napíš 8 rovností. 8 rovností. Ako to urobíme? No, a najprv treba vidieť, čo tu chýba. Máme 3, máme 9. 3 aj znamienko plus. A 3 plus, ktoré číslo dáva 9? No, vypočítam to ľahko, že 9 minus 3 je 6. Dopíšem, že je to 6. 3 plus 3 je 6. Teraz napíšeme tých 8 rovností. 3 plus 6 sa rovná 9. Ideme ďalej. Môžem vymeniť miesta šítancom. 6 plus 3 je 9. Môžem najprv súčet napísať. 9 sa rovná 3 plus 6. Môžem napísať aj 9 sa rovná 6 plus 3. Vidíme, že v týchto príkladoch sa len opakujú čísla 3, 6 aj 9 a my môžeme napísať 4 rovnosti. Všetky sú správne. Znamená, môžete si vybrať, ktorý chcete z týchto spôsobov. Všade je súčet rovnaký. Tu máme. Znamená, môže byť aj súčet na prvom mieste. A potom môže byť ďalej matematický zápis. Ideme teraz odčítať tieto čísla. Znamená, od 9 odčítam. Od 9 odčítam 6, znamená 9 minus 6 je 3. Kde to ešte môžem vidieť? 9, pozrite, idem v opačnom smere a čítam. 9 minus 6 sa rovná 3. Ideme ďalej. 9 minus 3
se rovna 6. 9 minus 3 se rovna 6. Kad idem opačno smerom, hran sa s číslami, a ľahko si zapamätám. A i ďalej potom máme. Teraz znamená, čo ešte môžeme. Vidíme, že najprv sme napísali 9 minus 6, potom je výsledok. Tu sme napísali 9 minus 6, potom zase nasleduje výsledok. E teraz dáme výsledok na prvom. Na prvé miesto znamená rozdeliť. 3 sa rovná 9 minus 6, aj 6 sa rovná 9 minus 3. Čo sme my vlastne robili s týmito číslami? My sme sa hrali. Dostali sme jednu jednoduchú úlohu, ktorej bolo potrebné napísať 8 rovností, ale sme sa tu len hrali. Vymieniali sme i miesta. A ak vypočítujete, a hoci ktorý z týchto spôsobov si vyberiete, všetky znamená budú dobré. Preto hovoríme, že takýto pomer medzi číslami sa volá, ešte raz zopakujem, vzájomný vzťah medzi sčítaním a odčítaním. Poďme ďalej na príklady. Nasleduje piaty príklad. Nasleduje. Úlohu si prečítame dôkladne. Ak nám niečo nie je jasné, prečítame si ešte raz tie úlohy. Vypíšeme údaje zo slovnej úlohy. Matematicky zapíšeme slovnú úlohu a na konci tentokrát si prekontrolujeme, ako sme vypočítali, aj napíšeme odpoveď. No, poďme. Najprv počítam. Ščítanko má 4 žlté, znamená 4 žlté, a 3 červené rybky v akváriu, plus 3, čo znamená ešte raz, ščítanko má 4 žlté, číslo 4 je tu, a 3 červené rybky, 3 je tu. Vypočítam, postavuje sa otázka. Koľko rybiek má ščítanko spolu v akváriu? 4 plus 3 je 7. Teraz si prekontrolujem, či som ja dobre vypočítala. Znamená kontrolujem. A ako si prekontrolujem? Keď som ščítovala, prekontrolujem si svoj príklad odčítaním a napíšem 7 minus 3 sa rovná 4. Kde to ešte môžem vidieť? Idem opačnou cestou v tejto rovnosti, ktoré som ščítovala. Teraz, keď pôjdem opačným smerom, dostanem tieto čísla. 7 je tu. Minus 3 sa rovná 4. Ja som si teraz môj príklad prekontrolovala. Naučila som sa o tom pomere medzi ščítaním a odčítaním. A teraz ten pomer medzi ščítaním a odčítaním využijem, aby som sa mohla prekontrolovať, aby som si mohla overiť, či som správne vypočítala. Lebo niekedy aj to je dôležité, keď vypočítujeme príklady, aby sme si to aj overili, či je dobre a či zle. Aj na konci sleduje, každá slovná úloha má aj otázku.
На ту отаску мусиме ај отповедач. Такќеш дбаме ај на правопис. Вјеме же вета зачина с велким зачеточним писменком, а кончи са ботков. Но так, колко рибјег ма шчитанко сполу в акварију? Шчитанко ма сполу в акварију с шчитанко ма сполу в акварију седем рибјег знамена. Шчитанко ма сполу в акварију седем рибјег. Такто, идеме еште сам волечо вам хцела напоменуть. А то, аби сме справње написали отповедь првеј триједе, трошку нам то роби чашкости. Медитим, в каждеј отаске са нахадза ај половица отповеди. Но так потом с теј отаски си пречитам слова, которые су ми потребне при писанји отповеди, а притом са призрием, чо то слово вшетко ма, чима велике писменко, чима длжен, чима ипсилон, лебо са можно некто ај, но, спита, но веќ ми таки правопис, не вјеме, сме мали, ано, але вјеме ви почита словну улогу. Најдеме отаску, в отаске маме половицу отповеди. Но преписать, а пречитать, ну, мисли си же не представује нејаки проблем, а ак некторе словичко је потребне нове дописать, но то уж потом не буде така велика хиба. Знамена еште раз, чо сме уробили в словнеј улоге, најпрв сме ју ви почитали, потом сме ју преконтролували, лебо сад не звучиме о помере меѓу шчитањем и очитањем, а сме на конци написали отповедь. Терас покрачује домаца улога. Но за домацу улогу си на подобни способ ви почитаће словне приклади которые маће дома. Знамена словне приклади которых цвичиће шчитовање, а очитовање једнодухо лен угођиће знамена контролу. Преконтролујеће са. Добре, покрачујеме дјалеј. Не видиме чо нам аку заујимавост донесли шчитанко, а очитанко. Zaujímavosť. Ako čínsky chlapec odvážil slona? Raz čínsky car dostal do daru slona. Bolo to veľmi dávno. Car sa potešil daru. Bol zvedavý, koľko ten slon má kilogramov, keď je taký veľký. Rozkázal svojmu ministrovi, aby odvážil slona. Minister po celej Číne hľadal váhu, na ktorej by odvážil slona. Myslíte, že našiel? Nenašiel. Pýtal sa aj mudrcov, či nevedia, ako by mohol odvážiť slona. Mudrci mu povedali, že nevedia. Minister sa začal báť, čo povie car, ak slon nebude odvážený. Jeho syn Cao Čung povedal, že sa pokúsi odvážiť slona.
Viete, ako otec na ňo hľadel? Ty to môžeš, ty to dokážeš. Cao bol ešte dieťa. Navrhol, aby sa slon odviedol k rieke, aby ho dali na loďku. Keď slona dali na loďku, loďka sa začala ponárať do vody. Chlapec označil z vonkajšej strany loďky, pokiaľ voda prišla. Potom slona odviedli z loďky a začali kamene dávať na loďku. Keď sa loďka ponorila do vody po označenú čiaru, vtedy chlapec vedel, že má slon toľko kilogramov, koľko je tam kilogramov tých kameňov. A kamene potom ľahšie odvážili a zbadali, koľko má slon kilogramov. A zase sme sa dnes niečo nové dozvedeli o múdrom chlapcovi, ktorý taktiež potom pozdejšie bol vynikajúcim matematikom. No a čo sme sa dnes učili? Dnes sme sa učili o vzájomnom vzťahu medzi sčítaním a odčítaním. Na čo nám je potrebná táto vyučovacia jednotka? Potrebná nám je, aby sme si mohli overiť a skontrolovať, znamená, úlohy pri sčítovaní a odčítovaní. Úlohy so sčítaním preberím si odčítaním a v úlohách, ktorých odčitujem, preverím sa sčítaním. A na záver máme tu aj citróny. Neslúžia citróny iba v matematike. Nespomínajú sa iba v príkladoch. Citróny obsahujú veľa vitamínov. Z citrónov sa robia citronády, citrónové šťavy, ktoré sú chutné, zdravé a dávajú sily. Ďakujeme a dovidenia.